Takže čaute a vítajte pri ďalšom let's play na Minecraft. Dneska si zase zahráme z nášho sveta a uvidíme, ak by sme našli vodu, tak by sme si urobili aj záhradku. Takže najskôr by som si urobil posteľ. Som budem musieť živíčko. Musím to posteľ rovno. To budu se robili takto. Nie, to zrobię. Tak wyglądał. To jeszcze tak. Fair nie. Hop. A tak to się robimy z ciemno. Nie, to jest tak. Počkajcie. Już będzie zbiorę koniecznie. Damy tą stronę. Tam będzie spokojnie enchant. Dobra, teraz jeszcze musimy wykraftować drzwi. Aby mamy takie troszeczkę elegantnie szło. Teraz tu mamy drzwi. Budeme teď potom robiť aj ovciam strechu. Robíme takú výnimočnú farmu, že tam budeme mať ovečky a tam budeme mať trošku také strešku. To môžeme teraz robiť, ale sa potrebujeme vyspať, takže to som trošku dal zlé dvere. Aha, no. Musím si ich zbúrať. Tu mám Ferko setka. Asi pôjde s nami hajať. Vyšpinkáme sa. Vyšpinkáme. Nemôžeme špinkať. Ferko, poď. Ešte sa musíme vykraftiť sajny. To sa robí takto. Takto nie. Musím vidieť, že takto. Či? Sakra, že neviem, ako to robia sajny. Čiže by mám to stykol. Nie. Sakra. Musím na to prísť. Čo si mi to, že to vyjíma? Á, tak. Takto by to malo byť. Tak. Áno, takto je to. Dobre. Sem. Vidíte, už nám ako spíti slnco. Čo si dáme takto? Ložnice.
Česujeme prvkou house. Dobre, takže čaute a vítajte pri mojom treťom let's play na hru Minecraft. Dneska si zase zahráme náš svet a trošku si upravíme domček, keďže sme mimo kamery našli aj iron a takže sme si mohli urobiť aj iron veci. Tak, tu máme 55 ironu a môžeme si vykraftiť celé brnenie. Takže dneska si urobíme helmu. To zoberieme stred brnenia. Teraz topánky. A nohavice. Dobre. A ešte som vám minulom dieli slúbil, že si môžeme postaviť portál do pekla. Takže som si našiel obsidian a môžeme si postaviť ten portál a portál si dáme portál si dáme takto sem. Toto si vykopíme dieru. Tu by malo takto stačiť. Teraz tak. Potom tak. Sakryš, teraz sa budeme musieť vykopovať. Som potreboval flint. No gravel sme ešte nenašli. Akrát tým moc som nechcel používať. Takže flint nemáme. Ale ak chcete, tak môžeme v ďalšom dieli ísť hľadať gravel. A uvidíme. Možno, že sa nám to podarí. Ale čo som to chcel? Aha, takže som chcel... Potrebujeme... Tu máme sticky. Nemáme sticky. Ideme urobiť takú jednu vetičku, počkám. Takto. Dobre, to by nám malo byť stačiť. Nás plota. A ideme si urobiť takto. Takto. To nič. Tak sa takto potom búrame. Vezmeme si to inde. Prečo som nezobral to drevo? Dobre. Takže tak. Teraz ideme zobrať do domu sekeru. Vidíte, ako začína ten portál. Už sa my sme urobili. Už len zapáliť a máme to. Teraz si zoberieme sekeru. Zoberieme si takto. Vidíme najskôr túto sekeru. Kamenu ešte. Teraz ideme nasekať pár stromov. Asi bude jedno akých.
vysieť takto. To je dirt. Tu máme ešte nejaké drvo, len že tu som kopal. Aha, na vrchu. To je to nič, na prostu na pár stromčekov. Týchto pár. Tak. Vyskočíme. Tak. Ešte aspoň 3-4 stromčeky. To máme málo. Koľko máme? Máme 24. Drill a to potrebujeme najmenej 40 alebo tak. Keď bolo dobré, no vlastne bolo by dobré. Aspoň nakopať. Ešte pár driel. Áno, strednú koľko. 20, koľko driel. Ešte je tu, tam sa palí, môžeme ísť na to. Budeme si musieť ešte postaviť enchant. Dobre, máme stack a aj 20 dosiek. Dobre, takto si musíme mať hlínu. Dobre, no. Takže teraz vlastne ja to chcem na to, tieto drevo, že si postavíme na nad ovce, si postavíme ako keby takú strechu, aby na nich nepršalo, nesnežilo a tak proste podobne. Takže si postavíme pekne šíšku. Takže ešte takto. To by sa hodilo asi takto. Aha, čo mám sekého. Je to také celkom pekné. Tam sú takéto tie rohy, že to tam trčí. Tak. To zbúram. Kríž. Skydal som. Takže vidíte, došiel nám materiál, ešte nám nie je málo, to sme mali cez jeden stack. No dobré, takže ja si to dostávam mimo kamery, nebudem vás s tým zdržiavať, takže
by som vám chcel poďakovať za to, že ste si to pozreli, toto moje video. Dúfam, že sa vám to páčilo. Nezabudnite prosím na like a odber, lebo to teší a veľmi. Takže prosím like a odber a ešte raz ďakujem. Čaute.